A, tak to nebude rande, dávaj. Nie, počkaj, počkaj. Veď prišli 4 decka. Tak možno to bude performatívne rande. Čo? Nečakané rande pred obecenstvom. Na Tomáša by som to netipoval, lebo je to taká pokročilejšia technika. Ty čo si bol? Na večeri s vašimi? Nie, nie, boli sme v divadle. Aha. Ale celkom pôjde prístor. Trochu pajzel, nie? Čo si jak zo súkromného gimpla? Jej, prepáč, ja som zabudla. Ty si zo súkromného gimpla. Čo si plánoval súkrom, čo Tomáško? Chcel si Maťu pozvať na kofolku? Tak ty si dobre trápny. Viem, čo sa tu deje. Sadni si. Chcem ti poradiť. Dáš si pivo? Poviem ti to takto. Táto tvoja žabka... Počkaj, Martina? No tak to nie je ani moja, ani žabka. No a v tom ti práve chcem pomôcť, aby bola tvoja. Vravel si, že začala byť k tebe priateľskejšia po tom, čo ťa videla, ako si sa boli fotrovi pobil. No, tak sa mi to aspoň zdalo. No, to je presne ten typ ako Lucia. To hneď vidno. To sú bojovničky, žiadne romantičky. Chápeš? No, oni nechcú žiadnu romantiku, alebo aby si ich len tak očumoval a čakal na súdny deň. Oni chcú akciu, rozumieš? Sorry. Dôkaz tvojich citov a hlavne tvoje túžby. Ty nesmieš tam vymýšľať. Ty proste musíš prísť, zaútočiť a celé. Celé? Áno, to je celé. Zaútočíš, chytíš ju, poboskáš a máš ju. Počkaj, počkaj, ale tak keď je to tá bojovnička, ako hovoríš, tak to mi skôr jednu vrazí, nie? Tomáš, chlapec, buď budeš veriť mne, alebo svojim domnienkám. Kto sa v tom má vyznať viac ako ja, ha? Tak máš pravdu, no, ale nemôžem pred všetkými tak poboskať. No. No dobre, ty nie si ten typ, ty len musíš vystrihnúť správny okamih, keď budete sami, chápeš? Sami, no. Ale neboj sa, ty to dáš. Dobre, díky.